Pledujete teatri príjemný dobrý deň. Slovensko otupievia Teraz to máme oficiálne aj na papieri. V medzinárodnej štúdii OECD skúmali vedomosti a zručnosti našich 15-ročných žiakov z matematickej, čitateľskej a prírodovednej gramotnosti. No a výsledok... Kým ešte v roku 2018 patrili vedomosti Slovákov medzi priemerné, tak teraz sme skončili pod priemerom. Naša mládež sa prepadla do rizikovej skupiny. Nedosahuje ani základnú úroveň zručností a vedomostí. Minister školstva hovorí o národnej tragédii. Slovenská vlajka počas prezentácií výsledkov v Paríži slúžila ako ukážka zlyhania vzdelávacieho systému. Kedy si sme sa vyhovárali, alebo teda mohli vyhovárať na tisícročný maďarský útlak v Prvej republike na českých učiteľov, potom na nacifikáciu Slovenska či komunizmus. Ale teraz si tu už 30 rokov vládneme sami. Za zlíhanie tak môže každá vládna garnitúra, ktorá sa nedokázala postarať o učiteľov a investovať do vzdelávania našich detí. Veď kto by už len chcel, aby jeho národ bol uvedomelý a dokázal kriticky rozmýšľať. Šťastné to dieťa ministerky kultúry, ktoré chodí do školy v Rakúsku. Nič mimoriadne, lebo aj o tom je Európska únia, že môžeme žiť, pracovať a vzdelávať sa, kde chceme len potom nebuďme pokrytci. Neblúznime o hrôzach miešania kultúr a nevozme si dceru do školy vo vládnej limuzíne. Vítajte v politike. No a dnes s ministerkou hospodárstva a podpredsedničkou strany Hlas sociálna demokracia Denisov Sakovou. Príjemný dobrý deň. Príjemný dobrý deň. Prajem. A oproti nej bude sedieť a argumentovať poslankyňa parlamentu za progresívne Slovensko Lucia Plaváková. Príjemný dobrý deň vám. Pekno nedelo Pani ministerka, nadviažme na to, čo som, čo som hovoril v úvode. E, vaše deti chodia do školy na Slovensku, alebo majú to šťastie, že môžu chodiť do školy v Rakúsku ako dcéra ministerky kultúry? Na Slovensku. Na Slovensku. Pani Plaváková, vaša dcéra ona chodí ešte do škôlky a chodí a lesa, v Ale stále môže chodiť áno. do škôlky v Rakúsku, áno. čiže v Bratislave. A nevyvážate ju vládnou limuzínou. Vy teda vládnou limuzínou nemáte. Výborne, dobre. Chcel som, toto, uh, chcel som toto dať uh, na úvod a poďme na tie témy, ktoré nás čakajú. Je toho viac než dosť. Pani ministerka, koľko budeme platiť za plyn? Za aj za elektrickú energiu, pokiaľ ste, ak sa pýtate na to, či ste účastník alebo respektíve, či ste domácnosť. A, som domácnosť. A budete platiť Nechcel ako... Nechcel som to úplne tak, koľko budem ja platiť za plyn, aby ste mi Takže mohli Takže vy budete platiť toľko za plyn, koľko ste platili minulý rok a toľko isto budete platiť aj za elektrickú energiu na faktúre. Nebudete vidieť žiadne zvýšenie, čo sa týka cien pre budúci rok v roku 2024. Viacej, ako ste platili v roku 2023, samozrejme, keď nespotrebujete viacej, ako ste spotrebovali v roku 2023, ale to je normálne. Ceny pre domácnosti vybraných zraniteľných odberateľov sa nezmenia, zostávajú na úrovni roku 2023. Čo sa týka distribučných poplatkov, ktoré mali ísť o 20 hore v oblasti energie, elektrickej energie, tak nepôjdu hore ani pre podnikateľský segment, ani pre domácnosti a takisto distribučné poplatky plynu mali ísť hore o 6 takisto ani pre podnikateľský sektor, ani pre domácnosti vybraných zraniteľných hore nepôjdu a to isté sa týka tepla, za teplo si občania nepriplatia v budúcom roku, napriek tomu, že by malo ísť o 40 hore, zostávajú ceny na úrovni roku 2023 a dokonca sme skupinu pre teplo rozšírili ešte o internáty, detské domovy a dss ktorí budú platiť toľko, čo sa platilo v roku 2023. To je novinka a my sa veľmi tešíme, že sme takýto, takýto spôsob slubu a naplnenia toho slubu, ktoré sme mali pred voľbami, aj splnili. A to bola jedna za zásadná predvolebná a zásadný predvolebný slub, ktorý sme aj s predsedom strany Petrom Pelegrinom mali a veľmi sme radi, že nás to tom potvoril aj premiér, aj minister financí. Tak uh, určite uh, lepšie dopadli ceny energii a plynu ako... Uh ako 13. dôchodky, tým som teraz naražal na, na ďalší predvolebný sľub, ktorý strana hlas mala, ja vám hneď dám priestor. Pani ministerka, vy ste práve povedali, že nebudú ľudia platiť viac, dokonca nebudú sa zvyšovať ani distribučné poplatky. Tak. To sú tie tzv. pre nás potrebiteľov, tie, tie skryté poplatky, vďaka ktorým môže, môže cena rásť. Rovnako ste povedali, že sa z toho veľmi tešíte. Na druhej strane to bude stať 1,5 miliardy eur, ak sa nemýlim. Celý ten kompenzačný balíček aj s dôchodkami 3. 1,4. 1,4, ospravedlňujem sa, 1,4 miliardy pri uh, rozbitých verejných financiách, ktoré sú v tragickom stave, to nie je asi práve najlepšia správa pre štátny rozpočet, myslím. Pán redaktor, nastúpili sme 25. oktobra. Keď padla vláda minulý rok v decembri, upozorňovali sme všetky opozičné strany na to, že predčasné parlamentné voľby majú byť čo najskôr. Dokonca to vtedy hovorila aj pani prezidentka, aj vtedajší predseda parlamentu. Hovorili sme, aby predčasné voľby boli v máji alebo v júni. Žiaľ, dopadlo to tak, že predčasné voľby na konci septembra boli a v oktobri sme mali vládu. A darmo sme my kritizovali vtedajší termín, ktorý sa vlastne uzakonil, pretože... Mali sme málo času na rozpočet, mali sme málo času na Tomu ja to... Rozumiem, Počkejte, ale to že sú... Mali sme málo času na to, aby sme skutočne spravili tú pomoc adresnejšiu. Ja som si toho vedomá. A verte mi, že ani mňa neteší, že zaťažujeme teraz rozpočet 4 miliardy eur na výdavky, na kompenzácie, čo sa týka elektrickej energie, plynu a tepla. Ale jednoducho od prvého dňa, kedy som sadla na stoličku ministerky hospodárstva, som diskutovala túto problematiku s jednotlivými distribučnými spoločnosťami. Chceli sme to spraviť adresnejšie, chceli sme z tohto balíka vyňať tých, ktorí to nepotrebujú, ktorí sú bohatší, ktorí si kúria bazény, ktorí si kúria výrivky. Podľa distribučných tarív a podľa tých údajov, ktoré distribučné spoločnosti majú, sa to nedá. Jednoducho neexistuje tarifa, pri ktorej máte špeciálne vykurovanie bazéna a vykurovanie výrivky. Dá sa to možno podľa objemu, ktorú spotrebuje domácnosť, či už elektrickej energie alebo plynu. Ale rovnaký objem spotreby má trojgeneračný dom na Orave, pretože vykuruje 10 mesiacov a má rovnakú spotrebu elektrickej energii dom, byt v Bratislave, pardon, dom v Bratislave, ktorý má bazén a výrivku. A ja som si jednoducho nemohla dovoliť podľa výšky faktúry povedať, že týto pomoc nepotrebujú, aby som vypla komplet oravu alebo respektíve vypla z tej kompenzačnej schémy. Nám je to úplne jasné a pán redaktor spraví maximum, maximum preto, aby budúci rok tá pomoc bola adresnejšia a bola spravodlivejšia, aby sme nepomáhali tým, ktorým pomáhať nemusíme. Dostaneme sa hneď k tomu aj, aj podrobnejšie. Pani poslankyňa Plaváková, asi... Nemôže opozícia nič namietať proti, proti pomoci ľuďom, minimálne tak, ako to, ako to vysvetlila teraz ale ministerka hospodárstva. Čo ale opozícia kritizuje, je ten kompenzačný balíček, v ktorom sú aj ceny tepla, energii, ceny plynu, že z čoho to tá vláda zaplatí. Presne tak, my sa obávame, že sme sa vydali na cestu smerom k bankrotu. V podstate už to máme aj prvé indicie, kde bol v piatok večer zverejnený uh, rating uh, Fitch, uh, kde bolo prvýkrát od roku 2004 uh, znižený rating Slovenska na uh, úroveň A-. A to má ďaleko siahle dopady na napríklad, keď si štát chce požičať uh, financie a tým pádom budú drahšie. To sa odráže potom na... Kvalite života a sociálnom zabezpečení konkrétnych ľudí na Slovensku, pretože tie financie budú chýbať. A to je aj to je niekoľko jedna súčasť problému, ktorý my máme s týmto celoplošným zastropovaním, pretože áno, 1,4 miliardy, to je obrovská suma. Čiže poprvé, vydali sme sa podľa nás na cestu do bankrotu. Po druhé, to oddelujeme problém, pretože sa môže stať, že v budúcnosti nemôžeme zastropovať ceny do, ne do nekonečna. A potom čo? Keď skokovo narastú, ako to tí ľudia budú zvládať? Ďalej je to problém v tom, že aj takto zaplatíme nejakým iným spôsobom, napríklad sa zvyšuje odvod na zdravotné poistenie. Alebo na vyšších spotrebných daniach v inom segmente. A, a ďalší problém je, že to nevedie vlastne uh, k tomu, čo je potrebné uh, spraviť a to, aby aj ľudia začali nejakým spôsobom šetriť, narábať s tými energiami hospodárnejšie a optimalizovať, pretože keď to zastropujeme a povieme, budete platiť rovnako ako doposiaľ, tak toto, tento proces tam nenastane. To sú tieto štyri problémy, ktoré s tým v skutočnosti máme a naozaj tá cesta do bankrotu to nás doslova desí, pretože to môže spôsobiť naozaj absolútne hrozostrašnú situáciu pre ľudí na Slovensku. Pani ministerka, nie len to, čo hovorí pani poslankyňa Plaváková, ale zoberme si aj ekonomických komentátorov, dovolte jeden citát. To normálne, čo robili všetky ostatné vlády v reakcii na vyššie ceny energii bolo, že ak je tu šok, tak bránime svojich občanov a svoje firmy pred šokom. A ak napríklad 70 toho šoku necháte na štát, tak zabránite tomu, aby ekonomika dostala šok, aby boli ľudia v uliciach alebo aby im bola zima, ale docielite to, a to je to, o čom hovorí aj pani poslankyňa Plaváková, že začnú rozmýšľať tí ľudia o tom, či majú investovať do niečoho vo svojom dome alebo či majú zmeniť správanie sa. A to bola tá hlavná výčitka aj ekonomických analytikov, že neprinútite ľudí šetriť, respektíve inak vykúrovať a inak zmeniť svoje, svoje správanie. Lebo naďalej bude všetko kompenzovať štát. A vy ste v tej predchádzajúcej odpovedi povedali, že chcete, aby od toho ďalšieho roku neboli zastropované úplne, úplne energie, ale zároveň ste povedali, že nemáte žiadnu takú tarifu. Ako to chcete potom, potom urobiť, aby ste prinútili aj bohatších ľudí, respektíve ľudí, ktorí míňajú míňajú veľa vody, tepla a neviem, a neviem čo, aby zmenili svoje správanie sa. Pán redaktor, keď ste rozprávali o tom šoku, myslím si, že naše obyvateľstvo za posledného 3,5 roka bolo vyšokované dosť. A najskôr by som hovorila teda o ľuďoch, ktorí prežívali to, čo prežívali za Matovičovej a Hegerovej vlády. Vláda im 3,5 roka nepomáhala v žiadnej kríze. Či to boli vysoké ceny potravín, či to bola obrovská inflácia, či to boli obrovské ceny energii. Kritizovali sa ceny energii? Kritizovali sme poutraviť. to, áno, veľmi neskoro. Vždy každé jedno opatrenie prišlo veľmi neskoro, až vtedy, keď domácnosti už pomaly nemali čo z rodinného rozpočtu, z čoho zaplatiť energie, nemali z čoho nakúpiť potraviny. Dôchodcom zostávalo asi tak v priemere na deň, keď zaplatili za teplo, bývanie a potraviny približne 60 centov uh, na živobytie. Do toho vám skočím, no, pardon. Uh, a keď sa Predseda uzbavíme... Smeru Robert Fico tiež hovoril, že jedno z prvých opatrení uh, bude... Uh, bude zastropovanie cien potravín, respektíve podpora proti vysokým cenám potravín. A už teda pár dní e, pri moci ste a e, viac sa rozprávame o úrade špeciálnej prokuratúry ako o cenách potravín. Takže to len tiež, aby sme, e, sme poupravili. Pokračujte. Napísala som si tú poznámku. Ku koncu môjho vstupu Dobre. sa k tomu vrátim. A keďže ľudia boli vyšokovaní dosť, tak sme im jasne slúbili pred voľbami, ako strana hlas, že im pomôžeme s vysokými cenami energii. Jednoducho za 5 týždňov alebo 6 týždňov sme spravili maximum. Dala som tento týždeň uplynuli sadu nariadení vlády, schváliť vládou, aby sme skutočne to, čo sme hovorili v prvom stupe, ponechali domácnosti, čo sa týka ich nákladov energii, na rovnakej úrovni ako v roku 2023. Zopakujem, áno, Tiež nás to neteší, že je to až taký veľký výdavok, ale spravíme preto maximum. Ale keď tu pani poslankyňa hovorí o ceste Grécka, o tom, že vedieme k bankrotu, tak poslanci by mohli byť troška rozumnejší a hovoriť o tom, že tá cesta Grécka tu nastala už za Matovičovej a Hegerovej vlády. Veď nie ja, ale bývalý minister financií a Odorovej vlády povedal, že v živote za históriu Slovenska neboli verejné financie v takom rozvrate ako teraz po Hegerovej a Matovičovej vláde. Preto sme na to upozorňovali, voľby čím skôr, budeme mať viacej času sa pozrieť aj lepšie na rozpočet, pretože nebudeme robiť rýchle, rýchle opatrenia a jednoducho znova sa vrátim k tým energiám, budúci rok určite. Určite chceme spraviť niečo, aby bohatým sa neprispievalo na zvýšené ceny energii. A na to existuje viacero spôsobov. Sú tu fondy, eurofondy na zateplovanie domov, sú to eurofondy na obnoviteľné zdroje pre domácnosti. To znamená, naučite tie domácnosti šetriť. Ale samozrejme, im v tom musíte pomôcť. A ak teraz niekto rozpráva, že my sme mali povedať, že majú nejaké kon kondenzačné kotle, rýchlo si nainštalovať, ale na to musíte mať výzvu, kým výzvu vyhlásite, kým sa žiadatelia nej prihlásia, kým my im to Rozumiem, preplatíme. Ste... Jednoducho je to 6 týždňov. Ale my nie sme vláda, ktorá nepristupuje k jednotlivým veciam nie, nie, nie. rozumne. To som, to ale som ale som vzhľadom na povedať. krátke časové obdobie, jednoducho sme riešili krízovým manažmentom krízovú situáciu. Dobre, pani poslankyňa Plávako, vy ste neboli teda v parlamente, to treba rovno povedať. A, a faktom je to, čo hovorila pani ministerka, že bývalý minister financí Michal Horváth naozaj kritizoval uh, uh, rozpadnuté uh, alebo teda katastrofálne verejné financie. Áno, ale faktom aj to, že tá ratingová agentúra Fitch znížila ten rating práve teraz, potom ako sa pozrela na to, aký konsolidačný balíček, súčasnej vlády, teda za 6 týždňov dokázala táto vláda zabezpečiť, že ten rating sa Slovensku znížil. A ja plne podporujem adresné riešenia a to je to, čo my od začiatku kritizujeme na takýchto plošných opatreniach. My sme aj v minulom funkčnom období prostredníctvom teda ešteho jedného nášho poslanca predkladali viackrát dokonca návrh príspevku na úhradu nákladov na bývanie, ktorý pokrýva aj ceny energii do istej miery pre najzraniteľnejšie skupiny obyvateľstva, pretože do neho môžu spadnúť v prípade, ak sa ich náklady zvýšia. Tento návrh nebol prijatý a je to škoda, pretože už dnes by mohol riešiť situáciu pre mnohých ľudí. A takýmto spôsobom my si myslíme, že treba tieto problémy riešiť nie celoplošne, pretože to v konečnom dôsledku škodí všetkým pretože to ohrozuje verejné financie a tým pádom, presne ako som povedala, nás to vystavuje na cestu do bankrotu, čo bude znamenať to, že sa sociálny štandard zničí vlastne úplne všetkým na Slovensku. Nie len tým najzraniteľnejším, vlastne úplne všetkým. Ešte krátku reakciu, pardon, a posunieme sa ďalej. Keď už ide o ten rejting, treba si preštudovať stránku ministerstva financií, pretože približne v máji, v júni, teraz už nepoviem vám, ktorá presne rejtingová agentúra takisto znížila rating na A- s negatívnym výhľadom. Takže buďme korektní, nebolo to len pri tomto rozpočte, bolo to už aj na jar inými ratingovými agentúrami. Druhá vec, viete, my sme, pani poslankyňa, boli v opozícii, takisto sme od roku 2022, kedy vrcholila energetická kríza, pripravili sadu rôznych poslaneckých návrhov, aby sa pomáhalo s energiami, či už podnikateľom, domácnostiam, alebo vybraným zraniteľným odberateľom takisto ako vášmu poslancovi. Ani jeden z týchto návrhov vtedy nebol akceptovaný. Takže my sme tiež bojovali už od roku 2022 proti energetickej kríze. A teraz, čo sme slúbili, tak jednoducho sme po voľbách splnili. A slúbili sme, že zastropujeme ceny energii, že domácnosti už nebudú viacej vyšoko vyšokované tak, ako boli vyšokované za 3,5 roka. A to sme splnili a ja som veľmi rada, že v tom nás podporil premiér a podporil nás v tom aj minister financií. A jednoducho na to treba zobrať niekde peniaze a preto sada kompenzačných opatrení, 18 kompenzačných opatrení, aby sme priniesli aj príjmy do štátneho rozpočtu. Nechcem si odpustiť, nechcem si odpustiť poznámku, že... Keďže vám neprechádzali v minulosti ako opozičným stranám návrhy a máte podobný, podobný názor na kompenzačné opatrenie, respektíve na diferenciáciu kompenzačných opatrení, ste mohli byť spolu vo vláde, len, teda, len to teda nevyšlo. Alebo by sa to minimálne teraz mohlo riešiť takýmto spôsobom a priniesť návrh príspevku na ohradov nákladov na bývanie? Niekde som započula, že niekde vo vizii je, ale prečo to nerobíte teraz, keď toto opatrenie napríklad podporujete? Namiesto toho tu máme v parlamente XY skratených legislatívnych konaní, ktoré absolútne neriešia situáciu a problémy ľudí na Slovensku, ale riešia problémy smerackých ľudí a ich bestresnosti. No, sa... To som presne očakávala od pani poslankyne, že rýchlosť tejto témy zúteká a bude sa venovať nie, nie, nie. tej téme... Ja ja ktorú... Nie, vrátime no. sa k nej, ale ja mám ešte jednu otázku, ktorá ale súvisí a asi vám tiež nebude, nebude úplne, uh, úplne príjemná. Bolo treba tak rýchlo vymeniť šéfa Urso a dať tam... Uh, človeka, ktorý má stále za sebou nevyriešené kauzy. Teraz narážam na odvolanie Andreja Jurisa z postu šéfa Urso a na menovanie Jozefa Holienčika. Pán redaktor, pána Jurisa sme odvolali začiatkom tohto týždňa. Ja som mala s ním niekoľko rozhovorov na to, aby sme sa rozišli v v podstate v takom také lepšej ceste, že sa vzdá tej funkcie. Odmietol to, mal na to nejaké dôvody, čo samozrejme rešpektujeme. Hlavný ten dôvod, ktorý sme aj uviedli v návrhu na odvolanie, bolo, že Urso ako regulačný úrad, ktorý má byť absolútne nezávislý od, vo svojom rozhodovaní od nejakých pokynov štátnej moci a predstaviteľov štátnej moci, tak pán Juris reagoval na list vtedajšieho štátneho tajomníka pána Galeka a zmenil referenčné obdobie na vypočet cien elektrickej energie. Jednoducho na základe takéhoto listu a pokynov vysokých štátnych predstaviteľov nemal on zmeniť svoje rozhodnutie. To je tá hlavná príčina, prečo pán Juris bol odvolaný. Dáva sa, alebo respektíve menovali sme do funkcie pána Holienčíka. Pán Holienčík je človek, ktorý desiatky rokov pracoval, vyše desať rokov pracoval na Urse a jednoducho od prvého dňa sme potrebovali človeka, ktorý sa vyzná v procesoch, ktorý má skúsenosti a ktoré presne vie, čo regulačný úrad má robiť. Hneď vám na priestor, ale pobavili ste ma, pani ministerka, lebo ste povedali, že Urso má byť absolútne nezávislý a preto tam nemohol byť Andrej Juris, lebo reagoval na nejaký list ano. bývalého poslanca SAS Karola Galeka. Tak k nezávislosti Jozefa Holienčíka, teda ističová kauza, pre ktorú Robert Fico musel trhať faktúry za elektrínu. Zverejnená nahrávka, na ktorej radil vodárenským spoločnostiam, ako je možné na úkor ľudí a nimi platených cien za vodu umelo navýšiť vstupy do cenovej regulácie. A teda v neposlednom rade si pamätáme, ako Urso menil ceny, aby teda Robert Fico mohol v predvolovnej kampani hovoriť o um, stabilných cenách energii. Takže to nie, nesedí úplne. Pán redaktor, nie úplne, hlavne tá posledná vec nie úplne bola pravdou, ale nebudem to po, po jednej to rozoberať. My vieme, že pán Holienčík mal nejaké kauzy za sebou, sme si toho vedomi, ale vzhľadom na jeho skúsenosti sme ho aj tak menovali ako predsedu Ursa. Každému človeku treba dať druhú šancu. On na to doplatil 6 rokov bol mimo v tejto oblasti. Myslím si, že jednoducho platil za to, čo v minulosti zle spravil a nebojte sa, pokiaľ to bude na mne, určite ak k takýmto chybám opätovne dojde, razantne voči nim zakročím. Pani poslankyňa? Ja? Mňa to tiež mimoriadne zaujalo, tá poznámka o nezávislosti, pretože pán Holinčík 10 rokov sprevádzal vlády Roberta Fica vo svojej funkcii a naozaj uh, je tu obava, že bude politicky regulovať tie ceny podľa toho, ako to vláde Roberta Fica vyhovuje, pretože sme to už, ako ste naznačili, zažili aj v minulosti. Ale ja by som sa chcela vrátiť ešte k jednej veci. Mňa mimoriadne znepokojilo, akým spôsobom sa táto výmena odohrala. Vás, pani ministerka, by som sa chcela spýtať, či vás vôbec nevyrušuje, ako Robert Fico naozaj sa vyhražal fyzickým násilím bývalému predsedovi Úrso, uškrtením. A že či vy, normálne ľudským ma to zaujíma, že či ste vy s tým poriadku, keď sedíte vo vláde, kde premiér takýmto spôsobom komentuje predsedu úradu štátnej správy. Pani poslankyňa, úplne ľudský vám odpoviem. Ja som toto nepoužila. Ja takýto slovník som nemala. A keď ho mal premiér Fico, tak sa rozhodol, že on ho použije. všetko, čo k tomu poviem. Čiže nejakým spôsobom to nepotrebujete odsúdiť? Nie, ja nepotrebujem odsudzovať slova iných kolegov. Ja som si zodpovedná za svoje slova, tak ako vy ste si zodpovedná za svoje vyjadrenia. A pokiaľ sa môžeme baviť, chcem tiež, mám tu hovoriť nejaké veci ohľadne vašich kolegov, čo niekedy vypustili z úst a mám vám vkladať otázky, či ste alebo nie ste s tým zosynchronizovaní každý si zodpovedá za svoje veci, za svoje rozhodnutia a za svoj slovník. Ja si myslím, že my sme spoločne zodpovední za mieru násilia v spoločnosti a výhražky násilí musíme odsúdiť, nech už vás z akýchkoľvek úst. Dobre, dámy, považujem toto tému za, za uzavretú. Poďme na ďalšiu a to sú politické témy, konkrétne rušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Pani ministerka vláda teda odklepla zrušenie e, špeciálnej prokuratúry. Ja sa, ja sa stále musím vrátiť ale k tomu, že teda pred voľbami e, ste to otvorene hovorili, že dôjde k zmene USP, ale sľubovala sa nejaká odborná diskusia. Nakoniec to išlo rýchlejšie, ako sme si kedykoľvek mysleli, a pred hodinou bola tlačová konferencia predsedu vlády a predsedu Smeru Roberta Fica, na ktorej, na ktorej opätovne zopakoval, že zrušenie USP proste, že to nie je téma. To sa jednoducho stane. Je dobrý takýto rýchly a krátky proces? Pán redaktor, tak ako strana Hlas mala hlavnú tému zastropovanie ceny energii a silnú ruku štátu v prípade strategických podnikov, tak takisto aj Smer mal hlavnú tému a jasne to deklaroval pred voľbami, že sa postaví z očí v oči k problematike úradu špeciálnej prokuratúry. Treba ale povedať, že bol predložený trestný zákon, trestný zákon, ktorý dáva nové sadzby hlavne v tej ekonomickej a majetkovej trestnej činnosti. A tým pádom my sa približujeme aj k štandardu Európskej únie a k štandardu okolitých krajín, čo sa týka jednotlivých týchto trestných sadzieb. A 20 rokov staré trestné sadzby nám priniesli akurát to, že ľudia neboli prevychovávaní, ale za tie niekedy horálkové trestné činy boli niekoľko rokov v treste odňatia slobody a namiesto prevýchovy vychádzali z väzenia, že sa nemali kde resociovať, nemali dostatok finančných prostriedkov a stalo sa to, že prišlo k recidíve. A my sme veľmi privítali tento trestný zákon a myslím si, že aj Určite časť opozície sama, ktorá kritizovala v minulosti, že pomaly za zabitie človeka dostanete rovnaký trest ako za spáchanie nejakého menšieho korupčného činu. Nie, nebolo nie, ja to čo, adekvátne. Napríklad za testovanie časť... marihuany dostanete o mnoho častokrát viac ako za, napríklad... za usmrtenie človeka. No napríklad... len v tomto, dobre, nie sme z spravodlivosti, nebudeme to rozo uh, rozoberať, nie je to vaša téma, ale v tomto sa tomu štandardu únie Slovensko nechce, uh, nechce priblížiť, ale pokračujte ďalej. Určite áno. A druhá vec. USP a rušenie USP nemyslím si, že prebehlo bez odbornej diskusie, tak ako neprebehol táto novela trestného zákona bez odbornej diskusie. Pán minister spravodlivosti niekoľkokrát deklaroval, že k tomu skutočne boli odborné debaty. Dokonca aj štátny tajomník vravel, že jednotlivé state z nového trestného zákona prekladali a na pravidelnej báze konzultovali aj s Európskou komisiou, dokonca premiér aj s ministrom spravodlivosti aj s ministrom obrany ako podpredsedom vlády navštívili aj Uršulu von der Leyen, kde vysvetlovali aj DG Justice, kde vysvetlovali jednotlivé časti tejto novely trestného zákona. Je tu 26 nálezov ústavného súdu. 26 nálezov ústavného súdu, ktorým, alebo respektíve v tých nálezoch sa hovorí, že boli porušené základné ľudské práva. Vždy dozorujúci prokurátor pri týchto nálezoch bol prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry. Takisto strana HLAS tvrdila, že Daniel Lipšic sa nikdy nemal stať špeciálnym prokurátorom, pretože je to bývalý politik, za pochybných okolností získal previerku, kvôli nemu sa ešte dokonca menil zákon, aby mohol byť na čele Ale veď USP, USA. Dobre, a po štvrté, narobí, veď po... kvôli Dobre, osobe po štvr netreba. No a ešte raz potom zopakujem ten prvý vstup. A ja som vždy tvrdila, že si neviem predstaviť, keby som ja ako ministerka vnútra na čelo policajného zboru dala advokáta, nie človeka, ktorý vyrastol v policajnom zbore. A na Slovensku máme 900 prokurátorov, kariérnych prokurátorov. A nepovedzte mi, že sa nikto z nich nemohol stať šéfom USP. A keď sa pýtate, Daniel Lipšic a celé USP 26 nálezov Ústavného súdu, kde dozorujúci prokurátori boli USP. Tam neboli dozorujúci prokurátori z kraja ani z okresu. Máme tu niekoľko rozhodnutí Európskeho súdu pre ľudské práva. Takisto porušenie základných ľudských práv. Kto bol dozorujúci prokurátor? Prokurátori USP. Preto celé USP. Pani Plavaková, opozícia už teda vyše týždňa burcuje, burcuje, na poplach. Organizujete, alebo organizovali ste a budete organizovať ďalej aj protesty občanov alebo protestné zhromaždenia. Faktom ale je, že asi nezabránite zrušeniu USP. Aké rizika v tom vidíte? tak určite spravíme maximum preto, aby sme zabránili zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry a ako sme avizovali, budeme podávať aj podnet na ústavný súd, kde teda máme dostatočné množstvo argumentov, prečo celý tento proces vrátanie skrátených legislatívnych konaní je absolútne v rozpore so zákonom, pretože naozaj táto vláda predložila do parlamentu zatiaľ 80 návrhov v skrátenom legislatívnom konaní. To je úplne absolútne nemiestné, pretože to je mimoriadný spôsob príjmania legislatívy len v prípade, keď sú ohrozené základné práva a slobody, ohrozená bezpečnosť alebo hrozia značné hospodárske škody. Toto tu nie je splnené ani v jednom prípade. A zároveň ešte to tam menia úrad špeciálnej prokuratóry prílepkom k novele trestného zákona, čo je tak absurdné, že koaličný poslanec na ústavnoprávnom výbore, kde som sedela, sám nevedel, že tam je tento prílepok k návrhu novely trestného zákona. Čiže robia to absolútne ne, ne, nepochopiteľným spôsobom, ktorý nemá žiadnu oporu v zákone. A k samotnej podstate. Môže mať kdokoľvek výhrady voči napríklad Danielovi Lipšicovi? Ja som si napríklad myslím, že uh, generálny prokurátor Žilinka sa nikdy nemal stať generálnym prokurátorom a nebudem preto navrhovať zrušenie generálnej prokuratúry, to je absolútne absurdné. Čiže nemôžeme nejaké personálne otázky riešiť tým, že budeme rušiť celú inštitúciu. A áno, ja poznám teda množstvo judikatúry aj Európskeho súdu pre ľudské práva, aj Ústavného súdu, kde sú konštatované porušovanie ľudských práv ľudí na Slovensku. Či už sú to menšiny, napríklad romská menšina, alebo aj práve LGBT plus ľudí. A to nevidím žiadne návrhy, ani skrátené legislatívne konanie vôbec, ani riadne legislatívne konanie. Čiže to je celé úplne zamerané len na to, aby si zabezpečili ochranu svojich ľudí, aby im zabezpečili beztrestnosť a práve preto sa menia tie sadzby, ktoré sa týkajú majetkových trestných činov, pretože to je to, čo ich veľmi trápi a to je to, čo sa týka ľudí, ktorí sú im blízky. A ja som veľmi rada, že aj ľudia to cítia, že toto nie je absolútne cesta, že tisíce ľudí bolo vo štvrtok na proteste, teraz útorok budú ďalšie protesty aj v Bratislave, v Nitre, v Košiciach, aj v ďalších mestách. A som veľmi rada, že ľudia to naozaj tak cítia, že toto je zásadný problém ohrozenia právneho štátu a demokracie a že nás v tom podporujú a že naozaj cítia aj tú potrebu ísť do ulic, pretože to je veľmi kľúčové, aby sme tu zabezpečili riadný od demokracie a právneho štátu na Slovensku. Pani ministerka, jedny protesty sme tu už mali, ktorých výsledkom bolo, že Robert Fico sa musel vzdať, vzdať funkcie. Tak ďaleko nie sme, ani tie protesty nedosahujú, nedosahujú také rozmery. Ale platí teda, že... Vládna koalícia zruší úrad špeciálnej prokuratúry. A ešte podotázka, lebo hovorili ste, že premiér aj s ministrom obrany, ministrom spravodlivosti boli v Bruseli. Máte už nejaký formálny súhlas Európskej komisie s tým, že môžete urobiť tú zmenu tak, ako ju, tak, ako ju navrhujete? Myslím, zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Ja ešte budem reagovať na pani poslankyňu. Pani poslankyňa, vy ste ma asi v tom predchádzajúcom stupene počúvali. Pretože ste povedali teraz jednu vec, prečo idete rušiť celé USP, keď vám vadil Daniel Lipšic. Ja som to vysvetlila. Hovorili sme dvo, dve roviny. Daniel Lipšic sa nikdy nemal stať USP, tie dôvody som tu už povedala. Menila sa previerka, menil sa zákon, nebol kariérny prokurátor, nikdy tam nemal byť a bol bývalý politik. Druhá vec, prečo rušíme celé USP, znova to zopakujem. Pretože USP má systémovú zaujatosť pretože je tu 26 nálezov ústavného súdu, ktorý konštatoval, že boli porušené základné ľudské práva. Sú tu rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva. Všade boli dozorujúci prokurátori USP. Všade. A ubezpečujem vás, žiadne kauzy sa rušením USP nejdu zametať pod koberec. Myslíme si, a vieme a sme o tom presvedčení, že máme dostatok šikovných, schopných a spravodlivých prokurátorov, ktorí sedia na krajských prokuratúrach a ktorí sedia na okresných prokuratúrach. To je asi k tým kauzám. Ja, a čo som sa tomu týka... Dodal, sa k tomu vyjadrila rada prokurátorov, ktorá kritizuje tento návrh, jednak aj skratené legislatívne konanie, aj celú zmenu, pretože oni sami tvrdia, rada prokurátorov, že to nie je realizovateľné, takým spôsobom, aby neboli ovplyvnené priebehy tých jednotlivých konaní. Vysielali sme rozhovor so šéfom rady prokurátorov, ale generálny prokurátor Maro Žilinka povedal, že je to vykonateľné do, do 15. januára. Takže tam asi vidím, prokurátori si, čo budú musieť zdraziť popetky a počúvať Maroša Dobre. Žilinku. A po druhé, keď hovoríte o tých protestoch, pred zhruba dvoma mesiacmi tu boli voľby. Ľudia v tých voľbách vyjadrili svoje preferencie. Premierská strana Smer jasne vtedy hovorila pred voľbami, že bude rušiť UŠP. V voládnej koalícii ľudia dali vyše 1 280 000 hlasov. A vy, keď výjdu teraz vaši voliči z progresívneho Slovenska do ulic, tak hovoríte o tom, že ľudia sú nespokojní. To vy výsledky volieb, ktoré boli zhruba pred dvomi mesiacmi? Keď približne 1 300 000 ľudí dalo hlas súčasnej vládnej koalícii. Asi toľko k tomu. Vy sami ste nepodporovali zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry a ste súčasťou tej vlády. A samotný váš predseda Peter Pellegrini hovoril, že ak by niečomu takému malo dôjsť, tak by k tomu musela pre predchádzať rozsiahla odborná diskusia. Tá jednoducho neprebehla. To, že prebehli nejaké rokovania v Bruseli, to je pekné, ale uh, Zbe, voči verejnosti neprebehla absolútne žiadna diskusia. Verejnosť sa dozvedela o tomto návrhu zákona v momente, keď to vláda schválila. A vy ste si sami v programovom vyhlásení dávali záväzok, že budete zmeniť tie procesy legislatívne tak, aby sa zlepšilo prostredie, aby bola zabezpečená odborná verejná diskusia. Ja to môžem prečítať z programového vyhlásenia vlády. Vláda presadí návrat k štandardnému politickému prostrediu demokratickej spoločnosti. Na tomto skrátenom legislatívnom konaní naozaj nie je štandardné a demokratické absolúdenie. Uskutočňovanie kľúčových rozhodnutí bude predchádzať konkrétna forma verejných konzultácií. To ja neviem, to prebehlo v nejakej paralelnej realite, lebo ja som žiadno nezachytila. Vláda zvýši participáciu verejnosti pri príjmaní zákonov a iných právnych predpisov. Zvýši, nie zníži, tak ako to, ste to spravili teraz. Takže ja tomu nerozumiem. Vy ste sa k niečomu zaviazali vo vlastnom programovom vyhlásení a teraz to vôbec ne nedodržiavate. Absolutne to porušujete. Tak potom ja tomu nerozumiem. Pani poslankyňa. Znova vám zopakujem jednu z dôležitú vec. Vaša bývalá podpredsednička strany Progresívne Slovensko, pani prezidentka, tvrdila, že pre Slovensko budú najlepšie predčasné parlamentné voľby. Čo najskôr? Nakoniec sa uzmierila s tým, a dokonca aj váš poslanec Valášek, ktorý bol vtedy v parlamente, hlasoval za septembrové predčasné parlamentné voľby. My ako opozícia sme vám hovorili, dajte ich čo najskôr. Dajte ich čo najskôr, pretože Slovensko to po 3,5 roku vlády Hegera a Matoviča potrebuje. V každej jednej oblasti. A môžem tu menovať všetky ministerstva, môžem tu menovať všetku problematiku, ktorá tu bola. Všade bol rozvrat a ľudia boli úplne nešťastní. Viete veľmi dobre, že my sme celý čas neskačte hovorili. Neskačte mi do reči, pani poslankyňa, ja som bola celý čas ticho. na moju, Ja som bola celý čas, čas ticho. ticho. Hej. A pán Pelegrini, ak ste sledovali diskusie, tiež pred týždňom povedal, že či si myslíte, že pán minister spravodlivosti si tú novelu trestného zákona vycúcal z prsta, že hovoril on s odborníkmi a keď si myslíte, že on sám si ju napísal, tak ste na veľkom omyle. A ešte keď hovoríme o tej vôli ľudí, viete pani poslankyňa, Keby vaša pani prezidentka odsúhlasila predčasné parlamentné voľby a schválila výsledok referenda, kde sa podpísalo 600 tisíc ľudí, dnes sme sa tu nemuseli o tom baviť, aké skrátené legislatívne konania prijímala minulá vláda, Matovičová a Hegerová vláda a nemuseli by sme dnes ani my prijímať skrátené legislatívne konania, pretože od volieb do konca roka ubehlo pár týždňov a krízové situácie sa musia riešiť. Tým... a budeme Áno, musieť... špeciálnej prokuratúry absolútne končiť. nesúvisí Počkejte. tým, že sa blíži koniec roka. A pani poslankyňa, vy ste zástankyňov ľudských práv. Vám nevadilo, že sa porušovali ľudské práva? Vám osobne nevadí tých 26 nálezov? Vám nevadí, že ľudia boli vo väzení a potom ústavný súd skonštatoval, že tam boli väznení protiprávne? vám to... Počkejte, vám to nevadí, pani poslankyňa? Veď ste právnička. Vy ste nechceli poznať pravdu? Vy ste nechceli poznať pravdu? Viete čo? Ústavný súd v mnohých prípadoch rozhoduje aj o tom, že súdy konali v rozpore so základnými právami a slobodami. Týka sa tu napríklad množstvu preťahov v konaní. To je úplne bežná prax. Takže to mi tu nehovorte teraz, že to nejakým spôsobom zásadne je dôvodom preto, aby bol úrad špeciálnej prokuratúry rušený, lebo to by sme museli zrušiť aj súdy. A to asi nechceme. Či? Uh, a ja by som sa ešte teda vrátila k tomu, že ste mi neodpovedali, prečo potrebujete to robiť v skrátených legislatívnych konaniach. V rozpore so zákonom 80 návrhov ste predložili v skrátených legislatívnych konaniach. A ne neargumentujete mi tu tým, že Matovičová vláda robila tie skrátené legislatívne konania. Lebo ja som to kritizovala aj vtedy. A nehovoriac o tom, že vy by to ešte by ich násobne viac používate. Tam bolo nadužívanie 24 v skrátenom legislatívnom konaní. Teraz je to 80 čo ste predložili. A ten štandard v minulých rokoch bol okolo 5 To je štandard, pretože je to mimoriadný prostriedok. Takže to by ma zaujímalo, akým spôsobom chcete vysvetliť, že úrad špeciálnej prokuratúry je treba zrušiť v skrátenom legislatívnom konaní, pretože čo je ohrozené. Pani ministerka, krátka odpoveď a naozaj musíme sa posunúť Pani ďalej. Pani poslankyňa, keď už sa len pozreť, pozrete na udalosti tohto týždňa, znova bol odbinený Tibor Gašpar zo zosnovania zločineckej skupiny. Vám sa to nezdá politicky účelové? Zrovna potom, ako vyšla novela trestného zákona o zrušení USP, tak znova bol Tibor Gašpar obvinený zo zosnovania zločineckej skupiny. Mne sa zdá, že to je trošku konšpirácia, čo tu nie to je... ja, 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 to uzavriem, ja to uzavriem tým, že úrad špeciálnej prokuratúry vydal k tomu stanovisku. Vyšetrovatelia sú pracovne samostatní a postupujú na základe dôkazov a rovnako tomu bolo aj v tomto prípade, uh, v prípade ďalšieho obvinenia uh, Tibora Gašpara, poslanca za smer. Ministerka hospodárstva Danisa Saková, ďakujem za návštevu štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a príjemnú nedelu všetkým. A to isté platí aj poslankyni za Progresívne Slovensko Lúcii Plavakovej. Ďakujem veľmi deň. pekne. pekne deň. No a my všetkým budeme všetkým. hovoriť o rušení úradu špeciálnej prokuratúry aj s našim ďalším hostom, podpredsedom SNS. Pred pod predsedom Národnej rady Slovenskej republiky a predsedom SNS Andriom Dankom rušenie úradu špeciálnej prokuratúry nezostane bez odozvy v prezidentskom paláci. A keby mi režia posunula čítačku, tak to dočítam a ani v uliciach. Ak parlament vládny návrh schváli, Zuzana Čaputová chce konať. Opozícia zasa plánuje pokračovať v protestoch. Vláda Roberta Fica odkazuje, že s plánom neustúpi. Vláda koná účelovo a neprípustne, tvrdí to prezidentka Zuzana Čaputová. Postup Ficovho kabinetu v prípade návrhu na rušenie úradu špeciálnej prokuratúry je podľa nej v rozpore s princípmi právneho štátu. Neviem si predstaviť, že by som nesmerovala k uplatneniu práva veta. Uh, pokiaľ ide o uh, podanie na ústavný súd, vnímam to ako realistickú možnosť po veľmi dôkladnom zvážení všetkých argumentov. Prezidentka Zuzana Čaputová nesúhlasí ani so skráteným legislatívnym konaním. Dôvody naň podľa nej vládna koalícia nemá. Bezdôvodne rýchlým spôsobom, bez dostatočnej odbornej prípravy a bez komunikácie s laickou a odbornou verejnosťou vrátane prokurátorov. Skrátené legislatívne konanie je povolené okrem iných prípadov, aj vtedy, ak sú ohrozené základné práva a slobody. Ostatné tri roky činnosti Úradu špeciálnej prokuratúry sú plné porušovania základných práv a slobod. Proti návrhu ostro vystúpila Rada prokurátorov, Európska komisia, Slovenská opozícia, mimovládky aj verejnosť. Protesty budú pokračovať. V útorok 12. decembra 2023 na námestí Slobody pred úradom vlády, tam kde o štvrtok, o 18. hodine. Plánujeme aj podujatia v ďalších mestách. Toto je brutálny útok na právny štát, na demokraciu. Bavme sa o vylepšeniach, bavme sa o tom, čo sa dá opraviť. Ale nerúžme inštitúciu. Vláda predstavila návrh bez akejkoľvek predchádzajúcej aj odbornej diskusie v stredu. Prokurátori špeciálnej prokuratúry by sa podľa neho mali presunúť na generálnu prokuratúru a ich agenda by zase prešla na krajské. 1300 rozbehnutých vecí, taká je údajne, údajne štatistika, z jedného dne na druhý prejde na krajské prokuratúry. Krajské prokuratúry sú na to absolútne, absolútne pripravené, nakoniec to potvrdil aj sám generálny prokurátor, že sú na to pripravení. Ja sa obávam, že poverať, že to nespôsobí problémy a prieťahy, ktoré môžu mať za následok aj prepušťanie z väzby, to by bolo príliš odvážne zatváriť, že také, také problémy to spôsobiť ne nemôže. V rámci novely o trestnom zákone nechce ficova vláda rušiť iba špeciálnu prokuratúru. Navrhuje tiež napríklad nižšie tresty za niektoré trestné činy vrátane korupcie či prania špinavých peňazí, čo už kritizovala Európska prokuratúra. Niektoré z navrhovaných zmien by už neboli schopné zabezpečiť, aby trestné činy proti rozpočtu Európskej únie boli na Slovensku trestané účinnými, primeranými a odradzujúcimi trestnými sankciami. Vystavujeme sa tým aj potenciálnemu riziku pozastavenia eurofondov. Reagujeme na masívne porušovanie základných ľudských práv v rámci trestných konaní a nemôžeme si dovoliť diskutovať ďalší rok alebo dva roky a nechať ďalej pokračovať takýto stav, kde budú v rámci trestných konaní porušované základné ľudské práva a slobody. Peter Revus a Veronika Pancuráková, Teatri podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky a predseda Slovenskej národnej strany. Dobre som to povedal, Andrej Danko, dobrý deň. Však na úvod že ľudia otupievajú. Takže... Ľudia od... Slovensko otupievia. Ja, áno, ja. áno, to som použil vaše slova, tak ja sám som sa um, zakoktal. Uh, pán predseda, ja som si pozrel vaše mediálne vystúpenia za uplynulé týždne a mám taký pocit, že... Uh, ako keby ste tejto koalícii neverili. Je to tak? Nie, my len hľadáme svoje miesto a je to prirodzené. Tak máme silného lídra Roberta Fica, je premiérom e, predseda parlamentu. Nám avizuje, že pravdepodobne sa v januári rozhodne kandidovať na prezidenta. A ten hlavný cieľ, veď predsa som to hovoril pred rokom, že koalícia Smeru sa na hlas je tou mojou víziou. Aj v komunálnych voľbách podarilo sa v parlamentných. Ja chcem, aby táto vládla nevládla len 4 roky, ale 8 rokov, ale na to musíme mať aj jasné pozície, ale ja ako predsedovia strany musíme jasne povedať, čo so stranami, lebo trošku sa bojím toho oslabenia hlasu, ak by Peter Pellegrini odišiel, takže ja mám rád vo veciach jasno a samozrejme, že ak koaliční partnery avizujú 13. dôchodok a my bojujeme za rodičovský dôchodok, tak nastane aj pnutie, veď to je politický boj, ale na konci dňa... S Robertom Ficom sa poznám mnohé roky od študentských čiahov, poznám 25 rokov a Petra Pellegrinio. Takisto my sa vždy vieme pragmaticky dohodnúť. No, viete sa pragmaticky dohodnúť a predpokladám aj z toho, čo vidíme za ostatné týždne od nástupu novej vládnej koalície, tak tých dôvodov na to, aby ste, aby ste zotrvali, zotrvali, je viac. Prečo sa tak obávate ohlas. hlas? Pred týždňom sedel na tomto mieste, kde sedím teraz ja predseda hlasu Peter Pellegrini, ktorý áno, ešte jednoznačne nepotvrdil, že bude kandidovať, ale na Margo vyjadrenia politológov povedal, že sa nemáme čo obávať, že hlas má aj dvojku, aj trojku, aj štvorku, aj peťku, aj šestku. Koniec jeho, jeho, citátu. Prečo sa vy tak obávate o hlas? Tak pre mňa je hlas iba jednotka Peter Pellegrini. Odpustite mi aj kolegovia v hlase. Neviem, či je schopný ho niekto nahradiť. A strana HLAS je stranou, ktorej predsedom je pán Pelegrini, nie je tu dlho etablovaná. Každý rozumne rozmýšľajúci človek si musí uvedomiť, že asi z pozície prezidenta nám odíde z koaličnej rady. A myslím si, že to bude úplne nová situácia. Ale aby som to nevykresloval čierne, ja som optimista, som presvedčený že nájdeme aj fungovanie, ak sa rozhodne kandidovať. Lenže nie ja, ale Robert Fico na Sneme povedal, že očakáva politické turbulencie, aj keď potom negoval, že neočakáva voľby. Álo, ale to som sa pýtal aj ja, ale nie ja, ale opäť holk. aj Robo povedal, že chce fúzovať dve strany. Takže viete, ja vnímam aj vyhlásenie toho najsilnejšieho lídra a ja aj v tejto relácii zopakujem že najlepším prezidentom je Robert Fico pre Slovenskú republiku v tejto etape. A my, chcel som povedať chlapci, ale už aj my máme 50 rokov s Petrom Pelegrinim a s ľuďmi ako sú Robo Kaliniak a ďalšími, si myslím, že by sme vedeli fungovať pri prezidentskej autorite Roba Fica. A bolo by to aj lepšie, pretože ten volič sa bude rozhodovať národný možno aj medzi Pelegrini, možno aj medzi Harabinom a mnohými inými. Ešte nevieme ani my zo SNS ako sa rozhodneme, pretože Peter Pelegrini v prvom kole, keď sme podpisovali koaličnú zmluvu, sa vyjadril, že voliči ho aj tak zo Senasa budú voliť v druhom kole, že aby sme nedávali do koaličnej zmluvy dohodu o prezidentovi. A mňa to mrzí, ja mu stále hovorím, že Peter sa si a poďme sa o tom rozprávať. Pretože aj tu minulý týždeň v relácii povedal, že ak by sme ho nepodporili, tak teoreticky SNS je zodpovedná, že ho nezvolí. Ale pravda to nie je, pretože my sme mu podporu núkali a naťahuje ten čas. Treba podľa mňa jasne povedať, či ide, či nie. A v kontexte toho aj SNS sa začala uvažovať o svojom kandidátovi alebo o aj iných. Takže ja sa s Petrom Pelegrínim... To som sa Pellegrínim... chcel spýtať, že či ste náhodou medzičasom s Petrom Pelegrínim nesedeli a nebavili ste sa o prezidentskej kandidatúre? Máme... My sa budeme baviť tento týždeň a ja som mu povedal, že Peter, buď mi povieš v stredu, či chceš alebo nechceš podporu a či sa politicky dohodneme, alebo sa nás povedie svojou cestou v prezidentských voľbách. To znamená, že ešte stále existuje možnosť, alebo uvažujete na to možnosťou, že Slovenská národná strana by mala vlastného prezidentského kandidáta? My sme povinní v roku 2014 a 2019 sme to neurobili. Sú ľudia aj v strane, ktorí hovoria, že podporiť pána Harabina. Čas to strany... som sa chcel práve spýtať. Bude to čas... Štefan alebo a... to bude možno aj Andrej Danko? Či Andrej Danko nemá takéto ambície? A viete čo, poviem vám úprimne, že nemám také ambície, ale sú ľudia v strane, ktorí hovoria, že zach... zachovanie našeho postavenia tej pozície zjednotenia národných strán, že je aj mojou povinnosťou vyskandidovať. Ja to odmietam. Povedal som to aj na predsedníctve. Ale predsedníctvo naše sa skladá z 24 ľudí a ono bude rozhodovať pravdepodobne medzi sviatkami. Takže tento týždeň chcem mať jasno od Petra Pelegriniho, keď nie sa nás bude musieť ísť politicky pri voľbách prezidenta svojou cestou. Pán Danko, keď sme sa rozprávali o tom, že teda sa obávate, čo budete s hlasom, pretože Peter Pellegrini by v prípade ja sa... víťazstva odišiel do prezidentského paláca, aký je rozdiel medzi tým, že Peter Pellegrini odíde do prezidentského paláca a po prípade by do tohto paláca odišiel Andrej Danko, alebo by ste uspeli v eurovoľbách a odídete do Bruselu? Najradšej nech odíde do prezidentského Robert Fico pretože ja si myslím, že by sme mali skúseného pána prezidenta v šlapajách, povedzme pána Gašparoviča a po tých uh, prezidentoch, ktorí sme tu mali uh, zo zahraničných peňazí, ako pani Čaputová a predchodca, tak si myslím, že Slovensko by už konečne potrebovalo skúseného politika, lebo v tých krízových situáciách sa ukázalo, že pani Čaputová nebola schopná, uh, keďže nemala žiadne politické skúsenosti, v čase covidu alebo v iných problémových situáciách sa rozhodnúť. Prezident by mal mať skúsenosť a ja sa budem snažiť Petra Pellegriniho presvedčiť, aby sme ešte ostali vo výkone, aby sa nevytvárali tie napätia a rozprúplné hlasy. Pretože... Ja, teraz nechcem, ja teraz nechcem, aby ste vyťahovali niečo zo zákulisia, ale by ste už teda niekoľkýkrát zopakovali to vaše vyjadrenie, že by ste boli na keď by bol prezidentom Robert Fico. Preto si neodpustím tú otázku. Vôbec zvažuje, alebo sú to vaše osobné úvahy, alebo zvažuje vôbec Robert Fico, že by išiel kandidovať za prezidenta? Pretože druhé mediálne špekulácie hovoria o tom, že práve ten, tá dohoda má byť o tom, že Peter Pellegrini pôjde do prezidentského paláca, aby mohol vymenovať Roberta Fica za sudcu ústavného súdu, keď by sa opravil náhodou zákon, lebo Robert Fico má nedostatočnú, nedostatočnú prax. Ja si myslím, že sa Robert Fico vyjadri, ale niekde tam vo vnútri v ňom je obava, aby to nedopadlo ako v roku 14, kedy ho vlastne ľudia nevolili práve preto, aby ostal premiérom. Ja teraz hovorím, že ak sa ma niekto pýta na pozíciu koalície, uh -huh. tak rozmýšľam zodpovedne, kto z nás troch môže byť, tým koaličným prezidentom. Takže uh, potom sú ale už otázky, ktoré musíte smerovať pánovi Ficovi alebo Pelegrinimu. Áno, to... Ja nemám uh... právo za nich hovoriť. Ja hovorím, že ak sa koalične dohodneme, sa na sa ide svojou cestou. Bude ma to mrzieť, ale ešte raz, ja nechcem ani hodnotiť, že či by hlas vydržal alebo nie. Ja len mám relevantnú úvahu v tom, že s Pelegrinim a Ficom sa mi na koaličnej rade dobre rokuje a Petra Pelegrini ho ťažko niekto nahradí ako lídra samotného, pretože stmeluje voliča. A samozrejme, že potom prichádza aj nervozita v rámci tej strany, ak nastávajú turbulencie percent. A ja som išiel do vlády s Pelegrinim a Ficom bez ohľadu na ich politické strany ako skúsenými lídrami, pretože v roku 2016 chceli s nami uzavrieť vládu Sulik Matovič Kolár a vedel som, že sú to nezralí jedinci, ktorí proste narobia až tomuto štátu problémy, čo sa pres, prejavilo v roku 2020. Takže politická strana je aj o lídrovi. Je, dnes má napríklad pán Matovič jeden zo svojich slávnych snemov, možno, že budú vo výťahu rokovať, kde ho idú opäť zvoliť, ale Olano nie je strana, s ktorou by človek vedel vládnuť a ani Matovič nie je tým lídrom. Takže to, už áno. to už nehovoríte sám, to už hovoria aj po niektorí, nazvime ich teraz no len opoziční, Slovensko 10 rokov. Ešte straty. Jednu otázku, aby sme uzavreli túto tému prezidentských kandidátov v koalícii. Ak by Slovenská národná strana mala vlastného kandidáta, zoberiete si na triko to, že Petrovi Pelagrini mu sa nemusí tak podariť víťazstvo v prezidentských voľbách a že koalícii sa nesplní sen, a ja teraz nehodnotím aký, ale nesplní tá predstava, že by ste obsadili všetky tri ústavné, najvyššie ústavné funkcie v štáte. Lebo povedzme si na rovinu, nikto iný, a určite nie Ivan Korčok, jeden z, z ďalších teda, kandidátov, vám nepodpíše amnestie, nepodpíše napríklad vymenovanie Tibora Gašpara za šéfa Slovenskej informačnej služby, nepodpíše vymenovanie Rudolfa Huliaka za ministra životného prostredia. Všetky tie veci, na ktorých koalícii veľmi záleží. Slovenská národná strana prispela k tomu, že tu vláda vznikla. Aj keď Robert Fico vyhral voľby, bez Slovenskej národnej strany by nezostavil vládu. A ja som urobil všetko preto, aby pri zostavení vlády sme stiahli aj Ruda Huliaka, ustúpili sme, nechali sme Petra Pellegriniho si vybrať všetky ministerstva a pozície v tomto štáte. Sana sa určite koalíciu nechcela rozbiť, chceli sme, aby Odor skončil. Ale odmietam ten tlak na nás, že my budeme opäť za niečo zodpovední. Opakujem vám, Peter Pellegrini odmietol podporu pri zostavovaní vlády. On je nositeľ svojho šťastia a budúcnosti. Ale ja nebudem do počtu v tejto vlády. Za SNS stále len sa klopiť. Preto sme sa vzopreli aj pri rodičovskom dôchodku, aj pri iných veciach. My nie sme pionierská organizácia Smeru. Takže SNS sa rozhodne. Keď sa rozhodneme podporiť iného kandidáta, keď to Peter má v tom, že to nepotrebuje v prvom kole, on je zodpovedný za to. A čo sa týka koaličnej pozície, určite sú aj veci, o ktorých tu nebudem v televízii rozprávať, o dohodách. Na druhej strane ja chcem, aby sme mali prezidenta slovenského, skúseného a keď to dospeje k tomu, že sa nedohodneme, tak buď niekoho podporíme, alebo sa nahnevám a do toho v boja vbehnem ja. Pán Danko, jedna z vecí, teraz ste hovorili o tom, že, že nemienite, nemienite ustupovať, ale jedna z vecí, ktorá sa vám podarila, je, že ste si v koalícii presadili ministerstvo športu a cestovného ruchu. Na druhej strane treba povedať, že dostane 100 miliónov. To nie je nejaká horibilná suma, s ktorou urobíte dieru do sveta. Ako má toto ministerstvo fungovať? No, v prvom rade treba povedať, že e, cestovný ruch nie je vymysel SNS. Cestovný ruch e, v každom štáte, napríklad v Rakúsku v 80. rokoch, je ako priorita. A je dôležité, aby sme sa konečne o cestovnom ruchu a synergii so športovými podujatmi hovorili e, ako o systémovom kroku, pretože zoberte si napríklad, teraz máme majstrovstvá v jasnej. Boli tu články, že hrozí, že budú zrušené. Ale prečo je ten chaos pri financovaní podujatí? Ak tu bude minister cestovného ruchu a športu a predloží vláde koncepciu na 3-4 roky na svetové a medzinárodné podujatia a bude tam dopadová štúdia na príjem pre štát a ľuďom sa jasne vysvetlí, ľudia ideme dať 900 tisíc na zjazdové lyžovanie do jasnej, ale štát zarobí 10 miliónov. Proste ten systém tu chýba. Cestovný ruch nemá koncepciu ani zlejská certifikácie hotelov, bonifikácie reštaurácií. Chýbajú nám tu špecifikácie jedálny, špecifikácie štátu vo vzťahu k nejakým jedlám, identifikovaniu, pretože aj to bolo zosmiešňované, že tu chceme robiť nejaké národné menu a prikazovať podnikateľom. Nie. My chceme systémové opatrenia, napríklad systémovo zavies, aby čašníci nemali dan z príjmu, aby nemuseli platiť stringeltov, aby mali lepšie hotelieri, fungovanie zleska odpisov. No a potom aj čerpanie eurofondov. Takže toto nie je ministerstvo SNS. Toto je nevyhnuté ministerstvo, pretože uvádzam príklady. V Maďarsku máte úplnú pravdu, pán redaktor. 120 miliónov dávajú na propagáciu Maďarska. My dávame len 20 ale ten hlavný krok je aj preklopenie hazardu, preto aj typos prechádza pod toto ministerstvo, aby išli systémové peniaze do športu. Uvediem vám príklad. Jedna nemenovaná komerčná televízia za tri roky od štátu dostala 32 miliónov eur. My chceme, aby tieto peniaze išli povedzme aj do médií, ale aby išli napríklad do športových zväzov, ktoré si budú platiť prenosy športových podujatí. Aby sme mali systémové budovanie infraštruktúry. Preto bude v športovom fonde z 20 miliónov dneska 50 miliónov na výstavbu telocviční a podporu. Takže my zavádzame cestovným ruchom a športom systémové opatrenia, ktoré pomôžu historicky dojde aj k najväčšiemu nárastu peňazí pre športové zväzy. Takže tieto opatrenia v konečnom dôsledku budú zarábať pre Slovensko obrovské peniaze, pretože... Ak to bude pod jedným ministrom, ten bude na vláde vedieť prezentovať záujmy tohto segmentu, bude vedieť adresnejšie sa obracať na čerpanie eurofondov. A Maďari dosiahli, že z 5 HDP dnes sú na úrovni 12 HDP. My nemôžeme do budúcna len žiť z výroby aut alebo z obchodných reťazcov. Cestovný ruch je to budúcnosť. Som, pán, to som tým nemyslel. Myslel som tým na to, keďže každý máme nejaké skúsenosti so štátnou správou. A ja teraz nehovorím, aby sa nejak rapidne, rapidne navyšoval, navyšoval rozpočet ministerstvám. Myslím si, že o verejných financiách sa už v tejto televízii povedalo dosť. Ale faktom je, že to ministerstvo dostane 100 miliónov. A keď teraz hovoríme o nejakej podpore cestovného ruchu, o podpore športových podujatí, o podpore neviem čoho všetkého, tak faktom je, že z tých 100 miliónov naozaj veľa vody nenamútite. Ano, preto, som sa, preto som sa na to redaktor, pýtal. veci, si, zoberte, že tá situácia aj na Ukrajine, kam nás dostalo, aj v oblasti zbrojenia. Ideme dať 2 miliardy opäť v rámci rozpočtu aj obrany do vyzbrania, lebo je to nutnosť nášho členstva. Tak sa zamyslíme, že čo by to urobilo, keby išlo povedzme 1 miliarda do športu a do cestovného ruchu. Aká synergia by bola v regiónoch. Takže áno, žijeme v takej šialenej dobe, že sa investuje do veci, ktoré nemajú pridanú hodnotu. Ja vám poviem, že mňa šokuje napríklad, to, o čo ma informujú naši ministri. Napríklad my objavujeme na ministerstve životného prostredia, máme 400 ľudí na dohody. A napríklad štát úplne zbytočne dubiozne poisťuje majetok, ktorý nemusí. Ja som sa informoval... Pán Nako, je to veľmi jednoduché. Ste pri moci, dohody nie sú povinné, štátna správa ich nemusí zverejňovať. Cez dohody sa veľa vecí, veľa vecí Máte to v rukách, ste pod predsedom parlamentu, môžete, môžete zmeniť, nech štátna správa, Ale ministerstva, a štátne inštitúcie zverejňujú, zverejňujú koho všetkého a za aké sumy majú uzavretých dohodárov. Že... Dajme si ale ruku na srdce. Asi by s tým nebola okay, žiadna vládna koalícia, tak tom, keby že... musela priznať. No, ja, ja si ruku na srdce dám. O mne to úplne jedno, leže zákonník práce ochrana osobných údajov to nedovoluje. Určite si nemyslíte, že my tam tých dohodárov necháme. A chcel som prejsť druhému bodu, je poistenie štátneho majetku. Napríklad v Čechách sa štátny majetok ani policajné autá nepoistujú. Tu máme možnosť aj úspor pri riadení štátu, pretože napríklad štát zbytočne na niektoré veci vynakladá finančné prostriedky. Takže ten náš prístup zo SNS aj v rezortoch je šetriť peniaze. Martina Šimkovičová stopla jeden projekt za pol milióna ktorý okamžite ide na strechu filharmónie, tak chceme adresne smerovať peniaze na umelecké telesa. Prečo by Typoz mal financovať nejaké krásavice, čo losujú čísla, miesto nejakých folklórnych podujatí? Chceme vytvárať programy. Chceme tie peniaze z hazardu presmerovať do športu a cestovného ruchu. Ja verím, že sa nám to podarí. A prečo to robím politicky? Pretože Peter Pellegrini si určil, že on sa bude starať o zdravotníctvo, hospodárstvo, sociálne veci. Robert Fico sa stará viac o veci vnútra, spravodlivosti a ďalších vecí. To vidíme. A za sa, sa, týždne, sa, sa v tejto vláde nebude s nikým hádať. My v tejto vláde chceme vytvoriť, tak ako sme urobili rekračné poukazy, chceme vytvoriť v segmente, ktorý je mojou srdcovkou, to je cestovný ruch, šport a kultúra, niečo, čo po mne ostane, tak ako na konci dňa mnohé veci v Národnej rade. Pán Danko, neodpustím si ešte poslednú... Videl som ten záblesk úsmevu. Poslednú otázku, lebo vy ste ma tak na začiatku zrušili, že nie je to tak, že by ste neverili tejto koalícii, ale opakovane z vašich vyjadrení cítim, Robert Fico si učil toto, Peter Pellegrini si učil toto, a my sa nebudeme nikam hádať, teda nebudeme sa s nimi hádať, a SNS tu nie je pionierská organizácia Smeru. Vy sa cítite taký ukrivdený v tej koalícii, mám taký pocit. Tak to mám takto povedať. Viete čo? V mnohých veciach e, si ako keby zlízavame ten útok, že napríklad aj od voličov Roberta Fica, že, že my niekedy ako keby sme chceli zle a ľudia zabudajú, že práve sme tú vládu pomohli zostaviť. A čo sa týka peňazí, áno, cítime sa aj ukrivdený v rezortoch, lebo zrazuje 600 miliónov na 13. dôchodok Erik to oznámi na tlačovke Tomáš. Potom mnohé iné veci... Potom je na úradníkov, ktorí majú Viete čo, Mnohé iné, veci, mnohé iné veci, ktoré sa dejú aj v zákulisi. A čo sa týka toho priestoru, ja som si povedal politicky, že poďme robiť veci, ktoré ich od, urobíme odpočet. Tak, jak sme urobili veci pre učiteľov platy alebo živnostníkov v roku 1620. tak miesto tohto politického hašterenia, nazvem to o ministerstva, som si povedal, ja už na to kašlem. Ideme robiť to, čo mu rozumiem. A určite vždy je to dôležité aj od počtu percent. No a Samozrejme, že aj politický človek niekedy rozmýšľa, že kde to má koniec a kde robí chybu, ale ja musím v tejto koalícii s Pelegrínim a Ficom hľadať svoju pozíciu, tak aby sme boli komfortní, aby sme fungovali. Takže áno, nie sme vo všetkom spokojní a nebudem to tu rozprávať. Mne sa nepáčilo ani uznesenie Národnej rady na Richarda Sulíka na základe správy NKU, aby sme poslanca vyzývali k náhrade škody, preto ju potom aj preformulovali. Bola to úplne zbytočná schôdza, pretože na vyšetrovanie máme orgány činné v trestnom konaní a Národná rada nemôže rozhodovať o náhrade škody, a ja si v týchto veciach naozaj servitku nedávam, ale nechávam to v mnohých veciach kuchyni o mnohých veciach, keby som rozprával, tak by sa ľuďom možno otvorili oči, ale každý máme svojich voličov. Ja som tu, chcem vládu s Ficom, povedal som, že ho podporíme ako menšinovú vládu s Pelegrinim. Chcel som, aby tu vláda vznikla iná ako Odor. Robert Fico vie, že sa môže na sa spolahnúť. Peter Pelegrini, dosť dlho váhal, či ide na jednu stranu vládnutia, či ide k nám. Takže áno, je to politika, je to boj, ale určite v mnohých veciach, keď aj verejne niečo poviem, tak je to preto, že ak by som sa neozval, tak by ma zvalcovali a určite sme nešli do vlády len, aby sme hlasovali za zákony, ktoré si vymyslí smer alebo hlas. Neodpustím si poznámku, ale nemusíte už na ňu odpovedať. Štátnicky ste sa tomu vyhli. Neviem, či predsa len ten Andrej Danko nebude kandidovať uh, za prezidenta z toho, uh, ako hovoríte. Ale, a uh, chcete odpovedať povedať o Je, nedela, ja budem rád. tak na záver, že, že keď ma nahnevajú, tak aj ten plot podpalím, povedal Pacho. Takže s Andrejom Dankom je to tak, že keď nás niekedy tlačia do kúta o pocenu, no tak áno, o, zabojujeme, veď zjednotiť národné strany nebola sranda a dneska je mimo parlamentu Boris Kolar a Republika a mnohí tomu neverili. Takže áno, ja som v tých veciach bojovník a povedal som mu na začiatku, že poď, keď chceš kandidovať, pod do toho naplno, nehraj tanečky, lebo to môže zle dopadnúť, lebo Korčok a jeho milióny zo Spojených štátov ťa zvalcujú. Hovorí predseda SNS a podpredseda Národnej rady Andrej Danko. Ďakujem za návštevu štúdiu. Ďakujem a ja prajem krásnu nedelu. Ďakujeme. No a vám ďakujem za pozornosť. Prežite ešte pekný zvyšok nedele. Dovidenia o týždeň.